Ide tanče. No jasne, kamerujem. Vy pani do piča veľmi. Radím. To je najväčší typek. Daj mi čo? No to piča. Maja čak sa máš povedať. Ja to mám piča. Teraz nehral, ale nechcem. No ja, Kuba, on za piča. Nie, no. Ale trocha, vážne. Kamerujem. Marek, čau. Iska. Ešte sa nezačal. Pekne toto do piči. Ešte nezačal piť. Nedám nič do piče. Tak aha. Ešte nie. Ajde, daj vietra. No ty kokot. Na? Chceš? Evo, daj mi napiť. Čo, ty kokot? Stále kameruje. Všetko nahrám. Príďte. Pozri, ten tak pije z toho džusu. Daj mi! Ale to... Ale... Pažravý rado. Nie. Nie. To je moje. Jedno chceš, ak tam máš 3. Ja som to rozdal, mám už len jedno. Malé, ukáž to. Malé, Čo to som dával Limovi? Marek. Jedno. Toto mi stačí, ne? Marek. Daj mi napiť. Ja tu nemám nič, aha. Ok, kokot, ty čo mi tam pozeráš do batohu, ti rozjebem ksich, ty jablkom. Chod do piče! Kokot. Jo ti onej. Pažravý kokoti, nič tu nezoberú. Kokot! Ja som sutromník, čo do piče. Lipa. Adrián. Čo chceš? Vieš ako taký zásadov, ne? Zo Superstar. Som to povedal, A teraz všetci, Tu môže máš 8 minút kamerovať? No a už to vypni, nechaj fotku. Labo, ako to stopnú? Tiež tým?